Ahojte, moje meno je Gabi a som jedným členom Time for Fun týmu a počúvate dosť nepravidelný podcast o Time for Fun. Dnes to bude šité iba horúco ihlou, tak na jeden šup, takže vopred už sorry za nejaké brepty alebo preklepy by som povedal, lebo strihať už nebude čas. O čom bude dnešné? Tak čo máme nové? Zajtra máme cyklistické a bežecké podujatie v Skároši, takže nosnou témou dnes bude to. Takže dnešnou nosnou témou podcastu bude uvedené. Všetky základné informácie ste si mohli, tí, ktorí radi čítate, nájsť na našom webe alebo facebookovskom profile, ale nie všetci sú tak otrhnutí od reality a vo virtuálnom priestore, takže pre tých, ktorí tam nie sú až tak často, aspoň zo pár informácií takto slovne. Pardon. Tento ročník bude druhý ročník tohto podujatia, možno troška z histórie. Minulý rok sme mali trochu inú organizáciu, čo sa týka štruktúry aj trate, iný priebeh, bola to troška iná historka. Našim minuloročným partnerom spoza hraníc to v tomto roku akosi nevydalo, takže celé tohtoročné podujatie bude iba na slovenskom území. Verím však, že o rok opäť sa to nejak podarí a bude to taká cezhraničná spolupráca. Takže poďme k podujatiu. Samospráva obce Skároš, pán starosta Ľubomír Vranka, miestni poslanci a občianske združenie Time for Fun vás v sobotu 17. augusta chceme pozvať na druhý ročník podujatia preteky do vrchu Skároš. Budeme mať tri disciplíny, a to Nordic Walking so štartom o 9.30, ktorá je nesúťažná kategória, ale tých najlepších troch z oboch pohlaví predsa len odmeníme nejakou tou drobnosťou. Druhá disciplína bude beh so štartom o 10.00. Treba vedieť, že tento pretek je zároveň zaradený do série Východniarskej ligy behov do kopca. Je to tuším 5. kolo v tejto sérii. Séria má dlhý názov a má tuším 7 kôl. Oplatí sa ňu zúčastniť s tým, že všetky jednotlivé kola, ako aj názov hovorí, sa behajú do kopca. No, poslednou kategóriou budú cyklisti, ktorí budú mať štart o 10.45. Je to vlastne časovka do vrchu. Žiaľ, tento rok oproti minulému sme to nevedeli rozdeliť na MTB a cestné bicykle, takže aj propozície sú koncipované tak, že cyklistické preteky, nie že MTB preteky, ale cyklistické preteky. Treba však vedieť, že aj keď prídete na rôznych typoch bicyklov, trasu pravdepodobne najrychlejšie zdoláte s horskými bajkmi. Vráťme sa však k programu. Prezentácie a miestne registrácie začínajú od 8.30 na terase po hostinstve Kaštiel, kde podľa reklamy predbežnej majú fantastickú kávu, takže kávu nepite doma ráno, ale si objednávajte až tam. Pohostinstvo Kaštiel bude vlastne poskytovať celé to zázemie podujatia, čiže registrácie, neskôr vyhodnotenie, nedaleko toho bude štart, pri obecnom úrade k tomu ešte prídeme. Pretekárom, ktorí sa vrátia po odbehnutí alebo odbicyklovaní svojej trate, tak približne od 11.00 po 12.00 budú vydávať pracovníci obce nejaký ten guláš a pohostinstvo Kaštiel bude vydávať niečo na pitie za žetón, ktorý budete mať v štartovom balíčku. Čiže budete mať dve papieriky, jeden na guláš a jedno na pitie. Predpokladané vyhlásenie výsledkov je 12.30 v areáli pohostinstva Kaštiel v zadnej časti, tam kde to je
tá tráva je tam na to, bude na to vlastne prispôsobené miesto. Toalety budú dostupné v pohostinstve aj na obecnom úrade, keď je všetko pravda. K štartu zo pár slov. Miesto štartu je spred obecného úradu v Skároši. Na našom webe či facebookovskej stránke je aj link s názvom Naplánuj si cestu, kde po kliknutí sa zobrazí trasa priamo z vášho domova až na miesto podujatia, aby ste vlastne vedeli, že kde máte ísť. No a keďže už sme pri tom, že kde máte ísť, tak zo pár slov k parkovaniu. V obci Skároš sú dosť úzke uličky, ale ak odstavíte auto popri krajnici vhodne, tak blízke ulice vhodné na parkovanie sú napríklad ulica Farská, Gaštanová. Ďalej je tam jedna ulica bez názvu, ale je to pri cintoríne. Tam je kapacita asi takých 15 aut, možno aj nejak viacej, keď sa bude parkovať civilizovane. Alebo potom na druhej strane hlavnej ulice, niekde pri kostole, čiže keď idete od Košíc, tak na pravej strane, niekde pri kostole je ulica Školská a môžete ísť až smerom k ihrisku, ktoré je v Skároši. Je to troška ďalej, ale cyklistov vyslovene by sme odporúčali na to miesto, aby išli. Oni nasadnú na bicykel, prídu dolu Briežkom, tak povediac, a za minútu sú na štarte. Čiže cyklisti a šoféry by som ich poprosil parkovať niekde smerom k ihrisku. Je tam naozaj placu dosť. Futbalové ihrisko. V žiadnom prípade, chcel by som zdôrazniť, v žiadnom prípade neparkujte pred obecným úradom alebo smerom na ulicu Krátka. To je taká krátka ulica pri obecnom úrade. Je to z viacerých dôvodov a predovšetkým preto, že sú tam asi 4-5, je tam asi 4-5 parkovacích miest, ktoré budú vyhradené organizátorom, zdravotníkom, a zároveň je potrebné nechať voľné miesto, priestor, lebo je tam hasičská stanica, čiže oni musia mať neustále alebo non-stop voľný priestor, pokiaľ by došlo k niečomu. Vedľa obecného úradu je tiež zo pár miest, tam budete môcť parkovať. Ja predpokladám, že asi tam budem ja alebo niekto z nás a vás usmerní ako s parkovaním. A potom sú tam tie ulice, ktoré som vlastne už spomínal. Môžete zaparkovať dočasne na krajnici niekde na blízku pohostinstva Kaštieľ, ale iba na tú chvíľu, kým si preberiete štartový balíček. Potom sa posúvajte ďalej, aby nevznikali naozaj nejaké kolízne situácie. Hovorím hlavne kvôli tomu, že dosť úzke sú uličky v Skároši. Proste, aby zostal priestor aj na tú bežnú premávku. Informácie k cieľu. Po dobehnutí do cieľa vás čaká nejaká účastnícka medaila, nejaká sladkosť, nejaké pitie. Možno niečo slané tam donesieme, uvidíme. Ešte k sladkosti. O sladkostiach treba vedieť, že drvivú časť sladkosti sa postaralo občianske združenie Liberi Semper, nezisková organizácia, za čo veľmi pekne ďakujeme Vilovi Raganovi a pani Raganovej. Takže k cieľu. Nordic walkeri a bežci po občerstvení sa v cieli, ich poprosíme, aby sa následne posúvali a presúvali smerom na maďarskú stranu už ako peši turisti. Najlepšie bolo, keby si štartové číslo zobrali dole a odšľapali nejakých 15 minút. Kilometrovo to je 1,3 km smerom k Láslotania. Obišli Láslotania z ľavej strany, normálne po turistickom chodníku, a keď obídu Láslotania popri plote z ľavej strany, tak sa dostanú na asfaltku, kde by mal na nich čakať autobus, asi taký 19 miestny. Autobus sa bude pohýnať alebo sa bude otáčať minimálne dvakrát po naplnení kapacít prvých 19 ľudí a
Posledný odjazd bude mať nejak okolo 12. Veríme, že dovtedy posledný bežec dôjde. A že nebudeme musieť čakať. Je to hlavne z toho dôvodu, že o pol jednej by sme už riešili vyhodnotenie dole v Skároši. Takže toľko asi k cieľu. Autobus, ako som spomenul, sa bude otáčiť 2 alebo 3 krát. Otázky, ako nájdete autobus. No naozaj, keď prejdete na tú maďarskú stranu, idete po nejakom turistickom chodníku, je jedno miesto, kde by ste mohli odbočiť nesprávne, ešte pred László Tanya, doľava. To je taká ako keby križovatka, je tam aj návesná tabuľa, vy pôjdete na tom mieste rovno. Tí, ktorí ste minulý rok išli MTBčkom, tak preteky išli smerom doľava, ale vy na pešo pôjdete smerom rovno. Takže to je jediné také miesto, kde by ste mohli nesprávne nejak odbočiť. Idete smerom k László Tanya. Ináč máme o tom aj mapku na našej web stránke, respektíve na facebookovskej stránke. Dobre, autobus na vás bude čakať, to som hovoril. Cesta nie je značená v Maďarsku, lebo povolenie na organizáciu na maďarskej strane nemáme. Budeme sa snažiť o rok buď s maďarskými partnermi opäť nejak urobiť cieľ až na Miliči, či z maďarskej alebo zo slovenskej strany. To je zatiaľ hudba budúcnosti. Uvidíme, ako to bude. No, nič iné nám ani nenapadá na dnes. Asi to je všetko. Tešíme sa na vás na zajtra. Áno, ešte jedna vec mi napadla. Občerstvovačka. Keď sa nám podarí, tak možno niekde na 4. kilometri bude nejaká občerstvovačka s čistou vodou. Takže toto by mohlo byť také. No a to je všetko. Verím, že ste si natrénovali a že vydržíte s nami zajtra. Dovidenia. Ahojte.